Ahoj peklo, čo nám predadieš? Tak, zaspievam Rytmuse, ne, ako vždy, to je jasné. Pošlu mu písničku Wantedovi. Jo. Tak mě hoši všichni podpořte na to číslo, co jsem vám posílal. Zpívám to pro tady toho Radegasta. Písal som si s tebou na pokeci a opäť ťa stále hledám. Cítil som to ako nikdy predtým, že len ty si tá pre mňa pravá. Prečo sa predo mnou skrývaš, prečo sa už neozývaš, na čene ťa mám nájsť. Stačila iba chvíľa, stále sa mi o tebe sníva, nájsť ťa mám. Stále snívam, stále dúfam, že nejakú šancu mám. Stále čakám, stále ťa hledám, nechcem byť už sám. Prečo so mnou tak zahráva, prečo je ona tak záhadná. Ozvi sa mi, nechcem byť už sám. Viem, že ona je len tá pravá. Prečo som písal s tebou, nenávidím sa pred tebou, tak namotaný som nebol, neviem, kto si tu preto, lebo prečo predo mnou utekáš, čo už neodpovedáš. Chcem sa ťa spýtať, jak sa máš, či tvoje číslo mi necháš. Chcel som ťa iba len spoznať, chcel som ťa len do kina pozvať, čo mi neodpovedáš. Možno bývaš, možno sa len zámerne skrývaš, na chvíľu ťa mám. Stále snívam, stále dúfam, že nejakú šancu mám. Stále čakám, stále ťa hľadám, nechcem byť už sám. Prečo so mnou tak zahráva, prečo je ona tak záhadná. Ozvi sa mi, nechcem byť už sám. Viem, že ona je len tá pravá. Písal som si s tebou na pokeci, ťa stále hledám. Cítil som to ako nikdy predtým, že len ty si tá pre mňa pravá. Stále snívam, stále dúfam, že nejakú šancu mám. Stále čakám. Takže ďakujeme, Paťo. Či vlastne peklo. Bolo to skoro to isté, takže je poznať rozdiel.